No vítajte, tu je Cirkus Slovakistan. Vstup voľný, ale východ zatvorený. Čím viac platíš, tým menej dostaneš. Vítame ťa v krajine, kde aj zdravý rozum musí zaplatiť daň z pridanej hodnoty. Si liberál alebo len človek bez chrbtice, ale s dúhovou vlajočkou v profile? Gratulujem. Ty si tá pokroková osobnosť, ktorá verí, že všetko je v poriadku, že sme v bezpečí pod krídlami EÚ, NATO, WHO a pekla zvaného progresívne Slovensko. A čo tvoji rodičia? Detko, babka, aj tí sú tak nadšení, že chlieb bude stať 5 eur, lieky na predpis už nebudú, dôchodky zamrznú ako srdce ministra financií. Ale hlavne, že sme silní, ako nikdy predtým. Hej, silu z vás vysali ako krv z darcu pred dôchodkom. A ty, Galko, Krúpa, Naď a ostatní pometenci, Galko, pamätáme si ťa, ty liberálny šermiar. Snívaš o svete, kde ľudia s názorom budú zatváraní do basy najlepšie preventívne. Však, čo ti ostalo z tvojho mozgu, ktorý kedysi možno veril v slobodu? Túžiš iba po pomste, lebo ťa už nikto neberie vážne, tak si chceš vybudovať impérium z represie. Ale neboj sa. Raz ti zveríme do opatery, ale rozhlasové veže, kde budeš môcť sám seba nepočúvať. A všetci ostatní, napríklad mamičky, čo dostávajú tú kráľovskú matersku, zatiaľ čo ceny rastú rýchlejšie ako výtlky na D1. Mladí, čo makajú za minimálku, kým štát odvádza maximálnu krádež. Dôchodcovia, ktorí by si za 700 eur mohli kúpiť tak maximálne nový Fénixový balíček prežitia. Chlieb, voda a jeden paralén. Ale hlavne máme demokraciu. Slobodu tlače, ktorá tlačí iba to, čo má. Slobodu prejavu, kým to nie je prejav nesúhlasu. Kto vládne? Korporátne otroctvo, daňové inkvizícia, ministerstvo pravdy a samozrejme klauni v saku, ktorí si myslia, že sú elita. Je tu čas na obrovský odpor. Slovensko nie je štát. Slovensko je polná nemocnica pre mozgy zmrzačené politikou. A my tu zakladáme novú armádu. Nie zbraní, ale myslenia. Factthesystem.sk ide po nich. Nie so zbraňou, ale s pravdou a vôľou ukončiť tento hnusný špinavý cirkus. Zdieľajte to. Ak máš ešte zvyšok chrbtice. Ak nie, zostaň s otvorenou peňaženkou a radšej zavretou hubou. Presne tak ťa chcú mať. Áno, práve títo. Práve títo traja digitálni dozorci novej doby, traja bojovníci za pravdu, ktorú píše Brusel a schvaľuje Meta. Plán Tresk progresívneho Slovenska, tak sa volá ich ekonomický zázrak. Ale pozor, v skutočnosti je to strategický plán represie a elektronickej slobody komunikácie, lebo v ich hlave je kritika hoax a pravda nenávisť a sloboda zločin. A riešenie? Zriadia špeciálne týmy na likvidáciu názorov. Do stredu toho Tresku píšem: hajzlom zachutila moc a cenzúra sa má trestať basou, nie odmenou. Sloboda slova na Slovensku už neexistuje. Je len podmienečne prepustená. A kde je Fico? Kde je tá hrádza proti progresívnemu fašizmu, ktorú si sľuboval? Dnes si ticho, zajtra budú mlčať všetci. Moji priatelia, teraz vás potrebujem. Nie na lajky, nie na komentáre. Potrebujem odvážnych ľudí, ktorí chápu, že keď stratíme slovo, stratíme úplne všetko. Hľadám vás, bojovníkov za pravdu, slobodu a národ, ktorí so mnou pri najbližších voľbách zmenia pravidlá hry. Nepodceňuj ich plány nie sú vtip. Sú nástroj kontroly a strachu. A strach z ich úsmevov je úplne oprávnený. Ak ťa cenzúra uráža, ak ťa drahý chlieb znechucuje, ak sa ti dvíha žalúdok z ich hrania sa na spasiteľov, pridaj sa ku mne. Fuck the system prichádza. Nekompromisne, radikálne a úplne od podlahy. Zdieľaj to, lebo na budúce možno už nezdieľaš, ale vysvetľuješ výsluchovej komisii, prečo si dovolil premýšľať. A Fínsku už definitívne preplo? Všetci a celá Európska únia vrátane Ukrobanderistanu tlačia na Slovensko, aby vypli ropu a plyn z Ruska. Už nestačí, že si sami odpojili mozog, teraz by ho chceli odpájať aj nám. Chcú, aby Slovensko okamžite skončilo s dovozom ruskej ropy a plynu. Lebo čo?
lebo sa to hodí geopolitickej hre, ktorú určujú zbohatlíci v oblekoch, čo v živote netankovali za svoje. Len pripomeniem, Slovensko nie je Fínsko. Nemáme more, nemáme ani terminály, nemáme ani rozprávkový rozpočet. Máme slabé platy, predraženú energiu, závislosť, ktorú si nespôsobil národ, ale politici. Kto bude ľuďom vysvetľovať tie účty za benzín, za plyn, za energie, za chlieb? Politik? Nie. To ty budeš vysvetľovať svojim deťom. Prečo je zima a prečo stojí rožok 1 euro. Európska solidarita. Toto je v praxi. My máme vypnúť všetko a oni sa budú tváriť, že zachraňujú planétu. Z vyhrievaných kancelárií v Bruseli. Tak to je a tak to aj bude. A vieš čo? Už toho mám dosť. My nie sme odpad, čo má len platiť a mlčať. Hľadám ľudí, ktorí to povedia so mnou nahlas, ktorí povedia dosť. Tento status zdieľaj okamžite, ak máš pocit, že túto krajinu nám riadia tí, ktorí nikdy v živote nemuseli prežiť z výplaty do výplaty.